Opäť vás všetkých zdravím pri sledovaní videomagazínu RC Portál. Nakoľko sme na portáli zaznamenali zvyšujúci sa počet začínajúcich modelárov, hlavne pilotov lietadiel, rozhodli sme sa tento diel venovať práve im, kde si povieme základné chyby pri výbere modelu a poradíme vlastne, ako úspešne vyštartovať, pristáť, a na to nám, priateľa, poslúži tento začiatočnícky model Alfa 139, ktorý je momentálne novinkou na trhu. Tak dosť bolo asi na úvod a poďme sa teda pozrieť, čo tento set obsahuje. Po rozbalení krabice, ako každý začiatočník, budete uchvátení obsahom, že ale treba si zanechať chladnú hlavu a určite nezabudnúť preštudovať priložený manuál, v ktorom nájdete popis všetkých komponentov a jednak bude vašim vodítkom, ako správne zostaviť model. Netreba sa báť popisu, myslím, že takýto model pri troche trpezlivosti zvládne postaviť úplne každý. Ak sme si návod preštudovali, poďme sa teda pozrieť, čo nás ďalej čaká. Pozeráme sa na vysielač v našom sete. Tento vysielač by sme mohli voľne zaradiť medzi setové vysielačky. Sú to zvyčajne jednoduché vysielače bez možností programovania a obsahujú len nevyhnutné funkcie pre riadenie daného modelu v danom sete. Napríklad si ukážeme pokročilý vysielač Graupner MX16S s 2,4 GHz modulom, ktorý má možnosť rôznych mixov, digitálnych stopiek a rôznych nastavení, ktoré váš vysielač neobsahuje, nakoľko tieto funkcie nie sú nevyhnutne potrebné na zvládnutie základnej pilotáže takéhoto typu lietadla, a takéto typy pokročilých vysielačov ďaleko presahujú celkovú cenu takéhoto setu. Náš vysielač je 6 kanál pracujúci na frekvencii 2,4 GHz. Každý kanál vysielača ovláda jednu funkciu lietadla. Pri lietadle, ktoré má riadené 4 funkcie, smerovka, výškovka, krydielka a motor, vám postačí vysielač so 4 kanálmi. Frekvencia 2,4 GHz má oproti starším vysielačom, pracujúcich na frekvenciách 35 až 40 MHz, väčšiu odolnosť proti rušeniu, tým pádom vyššiu bezpečnosť, a takáto vysielačka je priamo spárovaná s príjimačom pracujúcom na svojej frekvencii a nespôsobuje rušenie iných modelárskych vysielačov v okolí. Náš vysielač je v móde 1, čím označujeme rozvrhnutie ovládania kanálov na knipoch vysielača. Pri vysielačoch, ktoré sú označované mód 1, je rozvrhnutie kanálov nasledovné: krydielka, plyn, výškovka a smerovka. Každý vysielač je vybavený tzv. Trimom pre každý kanál, ktorý nám slúži na doladenie kormidiel počas letu. Napríklad pri samovolnom zatáčaní modelu doľava je potrebné vytrimovať smerovku viac doprava. V prípade, že vysielač plánujeme použiť aj na ďalší model, obsahuje táto súprava aj revers výchyliek, ktorou môžeme meniť smer chodu serva, napríklad ak si zložíme nový model a nejaké kormidlo nám ide naopak a podobne. V vysielačke je potrebné mať aj vysielačové akumulátory. V našom prípade je to 8 tužkových batérií, ktoré sme vložili do držiaka na batérie na zadnej strane vysielačky. Každá vysielačka, vrátane tých setových, signalizuje aj nízke napätie vysielačových akumulátorov. Ak sa takáto situácia stane, netreba panikáriť a radšej bezpečne pristáť a batérie čím skôr vymeniť. Ako pohonné akumulátory sú použité litium polymerové články, skrátené LiPo, dvojčlánok s kapacitou 1300 mA. Akumulátory v jednotlivých setoch môžu mať rôzne napätia a kapacitu v závislosti na konkrétnom type lietadla a daného setu. Náš konkrétny nabíjač nabíja prúdom 0,8 A, čiže 800 mA za hodinu, a preto nabíje náš vybitý akumulátor za dobu približne 1,5 hodiny. Tento nabíjač neumožňuje tak rýchle nabíjanie ako modernejšie nabíjače, ale túto konkrétnu sadu môžeme nabíjať maximálne 1C, čo znamená nabíjací prúd 1,3 A, a pri kúpe kvalitnejších akumulátorov, kde je možnosť nabíjať až 5C, čo je 5-násobok ich kapacity, v našom prípade 1,3x5 až 6,5 A, takýmto prúdom by sa náš akumulátor nabil za čas približne 12 minút. Pri pohľade na trup vidíme už nainštalované serva. Je to vlastne servomotor s prevodmi, ktorý slúži na ovládanie daného kormidla. Po otvorení kabíny vidíme v trupe príjimač, do ktorého sú zapojené tieto serva. Príjimač prijíma signály z vysielača a posiela ich do serv, ktoré model riadia. Do príjimača je zapojený aj regulátor,
ktorý nám slúži na ovládanie otáčok motora. Naň pripojíme pohodné akumulátory. Náš model je osadený striedavým elektromotorom, ktorý je oproti jednosmerným výkonnejší, úspornejší a je namontovaný vzadu. Takéto uloženie motora má výhodu pre začiatočníkov, nakoľko väčšina pádov smeruje na predok modelu, motor je preto chránený pred poškodením. Taktiež obsahuje aj gumičkový unášač, ktorý taktiež pri prípadnom páde alebo pri manipulácii počas transportu chráni motor a jeho riadel pred poškodením. Dúfam, že pred samotným letom ste si priložený manuál preštudovali tak, ako som vám radil na začiatku videa. A ešte aby sme nezabudli. Najprv zapíname vysielač, až následne zapájame pohonný akumulátor. Je to hlavne kvôli bezpečnosti, aby sa motor samovolne neroztočil a vrtuľa nespôsobila prípadné zranenia. Po pristáni postupujeme presne opačne. Najprv odpájame pohonný akumulátor, následne vypíname vysielač. Ak máme model plne pripravený na let, máme teraz viacero možností. Buď si ešte pred prvým letom kúpime simulátor na počítač, na ktorom môžeme trénovať a osvojiť si základné funkcie riadenia modelu. Model dáme zalietať a vypínať skúsenému pilotovi, ktorý nám predá riadenie v dostatočnej výške. Prípadne, a to je posledná možnosť, môžeme model zalietať sami, ale bez akýchkoľvek skúseností tento pokus pravdepodobne zlyhá v intervale pár sekúnd. Po takomto neúspešnom pokuse bude zrejme potreba model opraviť, čož vedie k ďalším finančným výdavkom a taktiež vás môže takýto neúspech znechutiť a odradiť od ďalších pokusov. Na lietanie je samozrejme vhodná veľká plocha, napríklad väčšie priestanné pole, ale ak má model podvozok, buď posekaná rovná tráva alebo asfaltový povrch. V našom prípade je najvhodnejšia vyššia tráva, ktorá stlmí aj prípadne nepresné pristátia. Tak a základné informácie sme si povedali, poďme teda otestovať náš model. I hneď po štarte je najlepšie mierne nastúpať nahor, aby sme mali dostatok času na nápravu chýb pri riadení modelu. Dbajte však na to, aby model nestúpal pod príliš veľkým uhlom. Začiatočnícke modely nemajú taký silný výkon motora a môže sa preto stať, že model stratí rýchlosť a prepadne po krídle alebo sa nečakane zvrtne. Preto radšej zvolte metódu pomaly, ale isto. Na začiatok vám radíme lietať len základné okruhy, aby ste si zvykli na celkové reagovanie modelu na vaše povely a naučili sa model riadiť v rôznych polohách, ako napríklad keď letí priamo na vás. Určite neskúšajte s modelom akrobatické prvky. Niektoré modely síce dokážu looping, súvrat alebo výkrut, no pamätajte, že tento model je dimenzovaný pre začiatočníkov a preto je jeho výhoda hlavne v stabilite. Do akrobatických obratov je ho nutné preto tlačiť na silu a v kombinácii s malými ovládacími plochami a výchylkami môže byť chovanie modelu v tých obratoch nepredvídateľné a vratké. Pri pristávaní s modelom hlavne treba zachovať pokoj a na pristátie si dať radšej viac času a poriadne si model predpripraviť. Model by nemal ísť na pristátie veľmi rýchlo ani veľmi pomaly. Preto je lepšie najprv si overiť minimálnu rýchlosť modelu s vypnutým motorom a po pár pokusoch zistiť, kedy model neprepadáva po krídle, no nie je ani príliš rozbehnutý. Podľa môjho názoru je ideálne zvoliť typ pristátia, kde s modelom bez motora budeme udržiavať výšku približne 2 metre a keď spozorujeme, že model vytráca rýchlosť, pomaly klesáme z 2-metrovej výšky až na pristávajúcu dráhu alebo do ruky, ako to vidíte na videu. Ak má váš model podvozok, je dobré ho na začiatok odmontovať a skúsiť pár pristátí na trávnatú plochu a až potom ho namontovať späť a skúšať pristávať na asfalt. Nakoľko sú RC sety pomerne rozšírené, odporúčam vám navštíviť aj naše fórum na stránke rcportal.sk, prípadne nájsť niekoho s podobným setom, s ktorým si môžete vymeniť nejaké skúsenosti, nápady, ktoré môžu zlepšiť letové vlastnosti vášho lietadla. Určite sa nebojte osloviť aj skúsených modelárov, ktorí vám určite ochotne pomôžu so samotným nastavením modelu, prípadne so záletom, veď aj oni niekedy začínali. Dúfam, že sme aspoň takýto kúsoček pomohli vám začiatočníkom zodpovedať nejaké základné otázky. Musím povedať, že táto téma je príliš rozsiahla na to, aby bola sklbiteľná do jedného dielu a dúfam, že o trošku väčší kúsok pomôžeme jednému z vás, ktorý vyhrá tento set. Poďme sa teda pozrieť, kto to bude.
Ešte pred samotným žrebovaním by som chcel veľmi pekne poďakovať online obchodu rajrcmodelov.sk, ktorý ochotne daroval tento model do našej súťaže. A poďme teda žrebovať. A máme tu opäť aktuálnu databázu prihlásených užívateľov do našej súťaže. Poďme teda žrebovať. Začínam žrebovať. Zastavujem žrebovanie, vyhráva užívateľ s týmto identifikačným číslom a týmto nikom. Užívateľovi gratulujeme a prajeme veľa úspešných pristátí. A čo bude obsahom ďalšieho dielu, to vám, priatelia, neprezradím. Sledujte stránku rcportal.sk, ja sa s vami lúčim a bežím na natáčanie ďalšieho dielu.